Ahoj, já jsem Matěj a vítám tě při 21. díli z hry Feed the Beast. Tento díl bude asi trochu kratší, jdeme si len vlastně zkusit vyrobit to polonium. Ak jsme v minulém díli všetko dobře spravili, všetko funguje, já jsem tu nechal chvilku pracovat všetky mašiny, nech se nám ten fuel, nevím si vzpomínat teraz slovenské slovo, palivo, nech se nám to prostě natankuje tým palivom a potom keď to pustím, doufám, že to bude fungovat. Rozmýšlám, že vlastně já nemám výpust na... Ono to bude generovat dvě věci. No já se bojím, že tu to bude generovat něco jiné, jako chcem. Ale uvidím. Bude to generovat ten odpad a bude to generovat paru. Takže jdeme zkusit spravit najskôr ten... Ako to volá? No, chemical tank. A spravíme si asi čo největší, lebo si myslím, že nějakou chvíli nám zabere teraz, kým s tím něco budeme robiť. Advance. Ojojojoj, toto se robí z diamanty. Dobré, a tu dáme alloy. OK. Hop, hop. Tak. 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 1 200 000. Dobre, spravím si ten ultimate. Potrebujem ďalej pipy. PPP. Tuto. Tak. Ja teraz neviem, či to bude... odputku. No. A teraz rozmýšľam. Rozmýšľam. Tu je... input. To je input. Coolant. To by ono. Input only, output waste, output coolant. Toto bude ten... Dobré. Dobré. To by malo byť. Teraz potrebujem ten solárny niečo. Toto. Tak na to nemám veci. Dobré, to ideme rýchlo vykraftiť. Dúfam, že to bude rýchle. Takto. Spravíme takto rýchlo. Á, ah, dobre, tak tých mám rovno 10. OK. Ti potrebujeme... dve. Jedno, druhé. A potrebujem ten sheet a ten mám niekde tu. Tak, dobré. Tak. Teraz ideme... hore to napojiť. A já doufám, že to už půjde, že to bude fungovat. Tak a teraz. Doľava je output, zospodu je input. No počkať, ale teraz, ako tak, kam to půjde? Teraz toto jde dole. A to jde sem. To jde output. A to jde, a teraz rozmýšlám, do jakého stroju. To by malo ísť do tento pressure rotation chamber. Aha, aha, počkať. Ja potrebujem toto polonium. Áno. Takže potrebujem toto. Fajn, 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 fajn. Tento stroj, na ktorý samozrejme nemám veci.
Tak, jeden, druhý to nejde. Toto potřebujeme. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Ježiš, nie. Mně chyba zase... Pojď rycho, rycho, rycho. Hop, hop. Tak. Dobré, dobré. Takže správa bude... item fluid gases. Správa bude input. A já tam potřebuji ještě to umývadlo vlastně hodit, takže nemám už žádné? Nemám. Takže jedno umývadílko. Tak, pojď. Hop. Takže umývadlo mám. Jednu mechanical pipe, to by mělo stačit. Tak toto vůbec není dobré umístění. Tak, tak. Tak, tak, dobré. A. Dobré. Teraz budem potrebovať tie flux pointy asi. Dám ho prostě sem, dám ho tam. Dobré, energiu máš, ještě jeden point, nemám tu nějaký vykraftený. Nemám. Flux po... Ale rozmýšlám, že vlastně hento, keď je na solár, tak to asi nepotřebuje energiu. To je na solár, no, takže to nepotřebuje. Ale pozrím se, vyspím se a bude deň a uvidím, či to funguje. Či tam aspoň bude čo si ukazovat, že ide. Hlavně prostě tam pršať, já úplně nenávidím dášť. Asi to půjde. Tak já bych to zkusil asi zapnout, takže držte mi palce. Počkej, on to nerobí zase. Proč to nerobíš energiu? To už se zase minul. Tyjo, ale ten, čo to je, sodík? Či čo to tam dávám? Bože, už nevím. Sulfur? Čo tam dávám? Sulfur tam dávám, nie? No, no jasné. Ja už nemám sulfur. Zase žiaden. Ale dobre, mám. Ja vám ukážem, ako rýchlo sa dá sulfur ťažiť. Tak. Teda ťažiť. Nastakovať. Ja ťa tam počujem, ty obchodník. Som ťa tam videl za tým, hen tam si. No ukáž, niečo zaujímavé mi predáš? Ale akože to nie je úplne zlé. Ale tie emeraldy. Nemám emeraldy, kamo. Smola. Teraz mám väčší problém. Teraz potrebujem rýchlo tuto nejaké urobiť veci. Ja si ale fakt pripadám niekedy, že fakt neviem rozprávať. Ale to asi všetci, ktorí tak nejak začínajú niekde točiť, sú není zvyknutí rozprávať nejak
Sice nie, že pred ľuďmi, ale pre ľudí. Ja s týmto akože nemám nejak skúsenosť, takže... Môžem len zavidieť tým, ktorí vedia rozprávať do videa. Dobre, a teraz... Šup. Dobre, a teraz musíme rýchlo takto. No všetko naháďem. Uj. Tak. Hop. Tak, pozbieram zvyšok. A ty čo si tu tak osamotne zostal? Tu je nejaké. To neviem z čoho je. Si niekedy pôjdeme zasadiť všetko. Všetky tieto srandy. Čo mi tu padnú niekde. To neskutočne toto. Sem by som mohol hodiť možno nejaký ešte speed upgrade. Nech to ide, akože to bude neskutočne žrať, ale uvidíme, že či to zvládne tá energia. Tam je tam dva ešte. No. Ide to ešte pomalšie, že? Či to ide tak rýchlo? Asi rýchlejšie s týmto. A ty čo? Ty si plný. Ty si na pohodu. Ty si ale. A ja viem, čo spravíme. Potom. No dobre. Dobre ľudia, držte palce. Ideme to pustiť. Hop. Ty jo, dobre to učí. OK. Palivo pribúdá. Ale neubúdá z toho, dobre. Dobre, toto sa mi ľubí. A mňa zaujíma, či mi z toho niečo niekde ide. Ako to... ale hučí to riadne. A dobre, fú, tak ty sa plníš riadne rýchlo. Čiže, tuto som zvedavý, kde to mám? Tu je to. Tu sa niečo deje? A! Deje. Dobre. A tu sa robí polonium. Super. A ja by som to mohol dať, že zo spodu to... nie. Zo spodu je input, zľava je output, že? Áno. Takže odtiaľ to by to malo potom brať... von. To polonium a dával ho sem. A je tam zprava gasis, zprava input. Alebo to je fluid, to je jedno. Všade mám input. No uvidím, či mi tam nechýba niekde nejaká trubka. Ale to by bolo nemilé. Asi sa pozriem. Nie, všade to ide, všetko funguje ako má. Ale to je on. Zo spodu je input, znova output. No, uvidíme. Uvidíme, čo sa stane. Možno to bude potrebať viac toho.
Ho? Ty, a to už jsem zabudol, akým tlačítkom sa toto robilo. No, aj ma to teraz prekvapilo. Dobre. Vyzerá, že polonium sa nám darí vyrábať. Teraz, či sa nám podarí urobiť to polonium, tú peletku, či ako sa to volá. Toto, peletku, no. Ja teraz... A počkaj, tam ešte fluoridást musím dať. Možno preto to teraz nebere. Predpokladám, že... Tu? Nie. Nejaký crusher. Smoke kompresor. Sagmil. Tu je. Poď. Možno teraz to pôjde. Tak, ukáž sa, ukáž sa. No, uvidíme. Som veľmi zvedavý, že ako to pôjde. Dobre, ja sa teda za chvíľku vrátim a uvidím, že ako to pôjde. Zatiaľ to tu vyzerá akože obstojne. Dobre. Ono, vlastne ja tu môžem to zrýchliť, ale tyjo, uvidím, čo to spraví. Voda, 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 voda. A teraz neviem, či to bolo pôvodne takto. Či nebolo to takto? Na jedničke to bolo? Dobre, tú vodu by som tam rád udržal. Takže vlastne, spravíme to takto. Spravíme ďalšie umývadlá, ktoré tam napojíme. Dva. Ešte jeden. Tri. A pustím si vodu. Riadne. Takže to je jedno, druhé, tretie. No, ale asi. Musím spraviť takto. Hop. Hop. No, tu sa nič nespavne. Tak, takto. A teraz, tam ich pekne, jak to vyzerá. Ich potrebujem, tak, jedno. No, joj. Druhé. Tak, a... Tretie. A teraz, keď to zrýchlím, tak by to teoreticky malo stihnúť chladiť. Nestíhá. Je to stále málo. 9 ich tam je. Možno by to chcelo niečo silnejšie, ale idem sa prečiť, či sa niečo spravilo tu. Stále nič. Aha. No moment, ale to sa môžem pozrieť, že teraz či, ako sa to rýchlo plní. Tyjo, docela celkom dobre. A, tu už sú, niečo je tam. Takže uvidíme, keď bude deň, ako rýchlo to zase bude ubúdať. Tak. Dobre, áno. Tak. Tyjo, to rýchlo zmizlo. Ja neviem, či to potom zoberie naraz tú tisícku, ale to je hlúposť. To je hlúposť. Podľa mňa je chyba v tomto. Podľa mňa to musí byť... Počkaj, ja to skúsim takto. Či to pôjde otočiť? Aha,
Na druhou stranu. Tak. A keď to dám teraz, preteká tam, že? Preteká tam polonium. Tyjo. No. Výborně. A na to potrebujem 1000 milibaketov. Tak to za chvilku máme. Super, tak toto som veľmi rád. To som veľmi rád, že to funguje. A ja by som potreboval teraz... Rozmýšľam, kde mám... Ale... Tu niekde mám tu. No jasne, tu... No to je černý kôň. Teba si musím zobrať a dať ťa zas niekam inám ťažiť. Tak. Pretože ten sulfur potrebujeme. Takže nie. Tak. Toto sem. Ach, bože. Tak, dobre. ...416 ich bude dobre. To zase nejakú chvíľku pobeží. No čo, už máme? Už to bude. Tyjo, tak... To som nečakal, že to pôjde takto ľahko. Mne sa tu väčšinou tie veci, ako ste si všimli, nepodaria urobiť ani rýchlo, ani tak jednoducho, ako by som chcel. Takže som veľmi rád, že už to ide tak, takýmto spôsobom. No, ale furt sme ešte od Meka, sú tu ďaleko. To ešte... Fú. No, litium. To... No, litium bude na dlho. O! Oho, dobre. Tak toto som rád. Oho. Dobre ľudia. Takže v tomto dieli sme spravili to, čo som chcel. Je to iba kratší diel. Za to výstižný. A vidíme sa pri ďalšom dieli. Zatiaľ sa majte, čauko.